Na zníženie potenciálneho nepríjemného zápachu v systéme sa zberné vrecká vyrábajú s desodorizačnou bariérou. Dôležité je preplachovanie katétra vodou použitím napojenia na vzorkovací port najmenej 2-krát denne. Pred uzavretím vyčistite exponovaný koniec odvodu výpustného zberného vrecka. Každých 7 dní vymeňte výpustné zberné vrecko. Uvažujte o použití uzavretých zberných vreciek, ktoré sú dostupné v súpravách, ako aj samostatne. Pravidelne čistite každý únik okolo análneho otvoru. Ak sa objaví únik, uistite sa, že intraluminálny balónik je úplne vypustený a retenčná manžeta napustená. Jemne zatiahnite, aby sa retenčná manžeta usadila na miesto. Presvedčte sa, že oblasť katétra, prechádzajúca zvieračom, nie je pretočená, kotviace pásky sú upevnené a katéter je narovnaný, bez stolice a zberné výpustné vrecko je nižšie než pacient. Nezabudnite pacientovi pravidelne vykonávať irigáciu. Tak môžete predísť hromadeniu stolice v rekte. Ak to pacient toleruje, umiestnite ho počas irigácie v miernej pozícii podľa Trendelenburga. Vyvarujte sa rýchlej irigácii alebo použitia príliš studenej vody. Podtekanie môže znamenať, že katéter je upchatý stolicou. Vytiahnite katéter Actiflo, aby stolica mohla vytiecť alebo sa dať odstrániť. Ak je odstránenie fekálií stále nutné, môže byť indikovaný výplach alebo liečivo na modifikáciu konzistencie stolice, aby lepšie vytekalo cez Actiflo systém. Ak je výtok nadmerný, uvažujte o prerušení používania systému Actiflo. Ak pacient vypudí katéter, vykonajte digitálne rektálne vyšetrenie, aby ste sa uistili, že v distálnom rekte nie je stolica. Opláchnite katéter a znova ho aplikujte. Pozri sekciu aplikácia katétra na tomto DVD. Pacienta vyplachujte s vyfúknutým intraluminálnym balónikom, aby sa rektum ľahšie vyčistilo. Na modifikáciu konzistencie stolice a prietoku cez katéter môže lekár predpísať liečivá a výplachy. Overte si, že katéter a zberné vrecko sú umiestnené tak, že odtoková trubica nie je pretočená, zalomená alebo stlačená zvonku. Ak pacient často vypudí katéter, uvažujte o prerušení používania systému Actiflo.